nezvyčajné zvyky, Vianoce. Babi, už. Počkaj, Samko, pozriem sa pod utierku. Ešte chvíľku. Cesto jedno lenivé. Už mohlo narásť. Potrebuje teplúčko a čas. Inak nevykysne. Chcel by si jesť tvrdé koláče? Nechcel. A vieš, o čom sa dnes budeme rozprávať? O Vianociach. Áno. My sme piekli koláče aj chlebík vždy v noci pred Štedrým dňom. Dobre si pamätám, ako opatrne sme pripravovali kvások a ako sme cesto pomaly miesili, aby čo najviac vykyslo. Keby spľaslo, znamenalo by to, že v nasledujúcom roku sa na gazdovstve nebude dariť. A ak by sme začali robiť koláče zo slabo vykysnutého cesta, mohol by sa tu zjaviť obrovský bík, a nie hociaký, mrmlajúci. Mrmlajúci bík? O takom som nikdy nepočul. My sme sa ho veľmi báli. Staršie ženy nám o ňom rozprávali na priatkách hrôzostrašné príbehy. Dalo sa pred ním zachrániť iba tak, že si pred neho postavil čerstvý, voňavý bochník chleba. Tým sa dal udobriť. Tereska, dobre, že ideš. O chvíľu sa pustíme do pečenia. Už sa teším, babka Betka. Kysnuté koláče s mamou nepečieme. Len medovníčky, vanilkové rožky. Pozor na moje rohy. Ak nebude cesto poriadne vykysnuté, naberiem ťa na ne. Som strašný mrmlajúci bík. Au, ty a bík? Nadúvaš sa ako moriak. A ty si sliepka. Počkajte, počkajte, vy dvaja operenci. Ukáž? Tak. Čo to robíš, babka? Celú tvár si mi zababrala cestom a múkou. Fúj. To sa u nás robievalo dospievajúcim chlapcom, aby sa ušetrili ešte nejaký čas odholenia. Tak ti veľmi pekne ďakujem. Dúfam, že sa môžem umyť. Samo sa chce umyť? Samo od seba? Prepáč, Samko, ale keď sa už dnes rozprávame o Vianociach, ako sme ich u nás kedysi slávili, tak so všetkým, čo k tomu patrí. Bude aj kapustnica? Mama varí vynikajúcu, s hríbami. Veď som ju to naučila ja. Babka, ty si najlepšia vianočná účka. Mama vždy nachystá také dobroty. Kapra so zemiakovým šalátom. Mňam. Spravíš aj šalát? Možno áno, ale do večera sa budeme postiť. Prečo? Pôst je pre sama najväčší trest. Nuž, k štedrovečernej večeri sme si vždy mohli sadnúť až vtedy, keď na nebi vyšla prvá hviezda. Všade voňali koláče, jedlo a vy ste nemohli ani ochutnať? Keby si sa pozabudol a niečo by si zjedol, napríklad vonku pred domom, tak by si na teba celá dedina ústa otvárala. Takto? Celý rok by si nezišiel z rečí a všetci by ťa ohovárali. Tak by som jedol doma. Potom by si nevidel zlaté prasiatko. A neboli by darčeky. Navyše my dievky sme verili, že len ak dodržíme prísny pôst, získame dobrého muža. A chlapci zasa dobrú ženu. To je v pohode. Ja ženu nechcem, takže môžem jesť aj na Štedrý deň. Ale ségra musí hladovať, keď chce Karolka zo susedného vchodu. Staraj sa o seba. Len sa vy pekne starajte jeden o druhého. Ste si navzájom najbližšia rodina a musíte si vo všetkom pomáhať. Samko, ty už máš umyté ruky. Vezmi detkov denník. Prečítame si z neho. Ale ja som hladný. Trpezlivosť, rúže. Viem, rúže prináša. Lenže ja nechcem rúže, ale koláče a vianočku. Do večera nevydržím. Veďže už čítaj. I čas ti rýchlejšie ujde. No dobre. Toto je o Lucii. To sme si už čítali. Aha, tu je nakreslený vianočný stromček. Je zavesený nad stolom. Áno, áno, zavesený. Aké pekné ozdoby. Medovníčky, jablčka, oriešky. Nadišiel pokojný čas adventu. Celá dedina sa pripravovala na najkrajšie sviatky roka.
Niekoľko dní pred Vianocami som sa prechádzal popri lese. V duchu mi zneli slová tajomnej Lucie so zamúčenou tvárou z môjho sna. Od Lucie až do Vianoc má každá noc svoju moc. Začni Alžbetke darček chystať. Blíži sa ten správny čas, aby ste si lásku sľúbili. Nezabudni, Martin, každá noc má svoju moc. Od teraz až do Vianoc. V tom okamihu som na to prišiel. Prstienok, zlatý prstienok, prísľub večnej lásky. Ten bude pre moju milovanú Alžbetku najkrajším darom. Na štedrý večer pred ňou pokľaknem, zo svojich vrúcnych citov sa jej vyznám i túžbu navždy životy naše v jeden spojiť slovami nahlas vyjavím. Predstavoval som si tú vzácnu chvíľu. Premýšľal som, ako sa do mesta k Zlatníkovi vypravím. Keď som zbadal postavu, ktorá s vyvrátenou hlavou vysoký strom obchádza a ťarbavo sa naň pokúša vyliesť. Hneď som šípil, kto je to. Gazda, čože to stvárate? Učiteličko, to ste vy? Už som si myslel, že ma to dajaký škriatok oslovil. Kde by sa tu škriatkovia vzali? To by ste sa čudovali, koľko ich po svete hore dolu pobehuje. A nič iného nemajú na starosti, len mne zle robiť. Ale dobre, že ste tu. Aspoň mi pomôžete. Rád vám pomôžem, ale neviem s čím. Učiteľa slepý je. Čo ho nevidíte? Koho? No, nie mňa. Tam hore sa pozerajte. Hore? Tam sú samé stromy a modrá obloha. A na tom najhrubšom konári nič nevidíte, ha? Imelo. Veru tak, imelo. Gazda. A či sa pod ním chcete zdajakou dievčinou boskávať, aby sa vašou stala? Ale dajte mi pokoj so ženami. Ja si aj sám vystačím. Potrebujem tú halu s Imelom na iné veci. Na aké? No, musím ju pod prach stajne zakopať, aby ku mne tie odporné strigy zasa nezavítali. Sám ste videli, čo mi povyvádzali na Katarínu. Ale veď ja sa pred nimi tentoraz poriadne ochránim. Imelo pekne ruče pod zem zakopem a už sa ku mne doma štále nedostanú. A cez polnočnú si na svoj nový drevený stolček sadnem a hneď uvidím všetky strígy z dediny. Tak preto ho od Lucie tak usilovne strúžlikáce. Musím ho mať do štedrého dňa hotový. Bude taký, ako má byť. Zo smrekového dreva. Bez jediného klinca. Majstrovský kus. Strigy, traste sa. A keď ich uvidíte, potom čo? Akože čo? V kostole sa postavím, pánovi farárovi poviem, buďte na chvíľu ticho. A takto hľa na všetky strigy ukážem a zakričím. Aj ty si striga, aj ty, ba aj ty, Mara. Všetky ste strigy! A potom čo? Čo potom? No čo potom? Nič nevie tento náš učiteľ. Vôbec nič. No potom budem utekať. Z polnočnej omše budete utekať. Veď ich musím predbehnúť. Koho? Vraj koho? Sníva sa mi, hádam. Preca strigy? Budú sa mi chcieť pomstiť. Ale ja sa nedám. Pripravím si celé vrece maku, šošovice a hrachu a okolo domu ho vysypem. Strigy zrno nesmú prekročiť a kým ho pozbierajú, tak ich odjedu rozpučí. Ja s nimi veru zatočím. Moje krávky mi už viac neurieknú. No, učiteľíčko, pomôžete mi tú halus s Imelom odrezať? Pomôžem, čo by nie. Dajte mi tú pílku. Kým som sa na strom za Imelom štveral, chvíľu som aj premýšľal, či mám Radolskému prezradiť, že tie strigy, ktoré ho na Katarínu navštívili,
boli prezlečení chlapci z našej dediny. Ale deťom som slúbil, že tajomstvo uchovám. A tak som si povedal, nech si gazda tie svoje nebezpečné strigy ďalej naháňa. Veď mu to neublíži. Aký ste vy šikovný, učiteľíčko. Radosť pozrieť. Ďakujem vám. Hneď idem tú halu zakopať, nech majú strigy po chlebe. Keby ste niečo potrebovali, no, ja vám pomôžem. Gazda, nepôjdete náhodou do mesta? Pôjdem. Pravda, že pôjdem. Fajnové mesko zo zabíjačky idem fajnovým paničkám predávať. Môžem sa s vami zviesť? Môžete, čo by nie. Aspoň mi nebude samému otupno. Už vám meský vzduch chýba, čo? No, veru, hej. A musím si aj niečo zariadiť. Dobre teda. Zajtra pred svitaním ku mne príďte. Keď vykukne slnko, vyrazíme. Na druhý deň som v meste pomohol Radolskému voz vyložiť. A zakiaľ on na trhu meso predával, ja som sa vybral k zlatníkovi. Prstienok zlatý pre svoju milovanú Alžbetku som prihotoviť dal. Do štedrého večera ešte týždeň chýbal, a tak som si myslel, že si poň stihnem prísť. Ale človek mieni a Pán Boh mení. Mal som toľko roboty s prípravou vianočných oblátok, že som sa veru do mesta nemal čas vybrať. Ostávala mi jediná možnosť. Učiteľíčko, kam ste sa vybrali? Vás hľadám, gazda. A čože? Vary som vám chýbal? Chcel som sa spýtať, či zasa nepôjdete do mesta. Každý deň na trh chodím. Dnes zveziem čerstvo vyúdené klobásky. Chcete sa zviesť? Rád by som, ale mám veľa povinností. Oblátky musím s chlapcami dopiecť a betlehemské hry s nimi nacvičiť. Chcel by som vás o niečo pekne poprosiť. Len smelo. Potreboval by som, aby ste mi jeden malý balíček z mesta priviezli. Balíček? A odkiaľ? Zo zlatníctva. Fíha? Zo zlatníctva? Učiteľíčko, a čo si zlato na horšie časy kupujete? Z môjho učiteľského platu isto. Ale je tam niečo, čo veľmi potrebujem. No už dobre, dobre. Prinesiem vám ten balíček večer do školy. Ďakujem. Neďakujte. Cez Vianoce sa na nás pozerajú anieli z neba. Spočítavajú nám dobré skutky. Jeden navyše, sa mi zíde. Ten gazda bol ale smiešný. Veril všetkým poverám. Všetci sme verili. Povery a zvyky nevznikli náhodou. Sú s nimi spojené múdrosť i skúsenosti našich predkov. A Radolský bol možno trochu čudák, ale bol pracovitý človek. A aj nás teraz čaká práca. Že som si radšej nezahryzol do jazyka. Tereska, vyber koláče z pece, už budú hotové. Ale opatrne, aby si sa nepopálila. Dobre, babka. Samko, ty ich posypeš cukrom, áno? To robím veľmi rád. Ukáž? Och, Samko, polovicu cukru z nádobky si vysypal na zem. Od hladu a nedočkavosti sa mu trasú ruky. Vezmi metlu a pozametaj. Nepočká to. Na Vianoce nesmela byť na zemi ani smietka. Celý dvor aj všetky izby sme novou metlou museli dočista vyzametať. Inak by sa nám v dome po celý rok blchy držali. Dobre, dobre, keď to musí byť. Samko, nesmieš špinu k dverám zametať, lebo nám majetok von vymetieš. Ja sa na to nemôžem pozerať. Daj sem tú metlu, lenivec, lebo budeme chudobní ako kostolné myši a blchy nás doštípu. Ďakujem, Tereska. Môžem ďalej čítať z detkovho denníka? Aha, tu je nakreslený čert. Ukáž? Ach, to nie je čert, ale Kubo. Kubo? Je čierny ako čert a stojí vedľa aniela. Kubo je jedna z postav betlehemských hier.
Tie boli u nás na dedine od dávna súčasťou Vianoc. Chlapci chodili po dedine a zvestovali všetkým narodenie malého Ježiška v Betleheme. Niekde som čítala, že postava Kuba sa zachovala ešte zo starých pohanských obradov. Kedy si predstavoval starý rok a volali ho Rod. Babka Betka, a ako vyzerali tie betlehemské hry? Bolo to také ľudové divadlo. Chlapci ho dlho pred Vianocami nacvičovali. Aj koledy a vianočné vinše. Byť jedným z betlehemcov bola pre každého chlapca veľká česť. Od Štedrého dňa až po Štefana chodili po dedine, hrávali betlehemské hry pred kostolom, na námestiach, aj po domoch. Samo, tak už čítaj. Pomaly sa blížil Štedrý deň. Už som mal takmer všetky vianočné oblátky napečené. Chlapci mi pomáhali a naučili ma pritom niekoľko celkom nových koliet, ktoré som nikdy predtým nepočul. Raz večer som vošiel do školy a musím sa priznať, že som sa poriadne zľakol. A ty si kto? To som predsa ja, pán učiteľ. Janko, ale hýbaj, vôbec som ťa nespoznal. Tvár celá čierna, baranica až na oči a na sebe máš kožuch na ruby vyvrátený. Pán učiteľ, nacvičujeme betlehemské hry. Janko hrá Kuba, ja som Bača, tamto chlapci sú pastieri a tu Ondro je aniel. Chceli by sme vám ukázať, čo sme si nacvičili. A poprosiť vás, či by ste nám s tým ešte trochu nepomohli. Rád vám pomôžem. Tak sa predvedte. Pán Boh daj večer, dobrý veselý. Chlapci boli naozaj šikovní. Niekoľkokrát si vyskúšali celú betlehemskú hru a boli pripravení na koledovanie. Sem kresťania k jasličkám pána, sem pospiechajte, pána vítajte, bo sa narodil, ktorý žiadan bol, v meste Betleme, v tom tmavom chlieve. Výborne, chlapci. Aj by som uveril, že ste priamo z Betlehema k nám zavítali. A ty, Paľko, čo? Vary, nechceš byť betlehemcom? Ešte som malý, ale o rok ma už hádam vyberú. No, veď vidím, ako ťa to baví. Možno raz budeš hrať aj divadlo. Pán učiteľ, mne by stačilo u nás v dedine všetkým pekne zavinčovať veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania. Aby som si sladké koláčiky, peniaštek alebo kačičku vykoledoval. Kačičku? Koledníci u vás malé káčatká dostávajú? Ale kdeže, pán učiteľ? Kačičky to sú koláčiky, ktoré vyzerajú ako kačičky. Do niektorých gazdinky aj peniaštek vtlačia. Taký bohatý koláč som ešte veru nevidel. A počuli ste o tom, že na Štedrý večer jeden druhého na chrbte nosíme a ovocné stromy cestom na opekance natierame? A to už prečo? Ako my cítime ťarchu na chrbte, tak budú i ovocné stromy ťarchu ovocia cítiť, keď zarodia. A určite nepoznáte ešte jeden zvyk, ktorý u nás máme. Povedz, Jurko, o húskach. Viete, prečo u nás pred Vianocami musíme húsky do izby priniesť? Nuž to veru neviem. Aby sme im hlavu medom natreli. Tak o tomto zvyku som naozaj nikdy nepočul. A na čo ich medom natierate? Veď to je ľahké, pán učiteľ. Aby sa Gunárovi po celý rok páčili. Ségra, poď sem, natriem ti hlavu medom. Nejaký Gunár sa na teba hádam ulakomí. Natri sa sám, ja nie som hus. A zabudli ste, že na Vianoce vám medom krížik na čele robievam? Naozaj. Vždy sa ťa zabudnem spýtať, prečo to vlastne robíš, keď sa mi na medové čelo nalepí ofina. Aby ste boli po celý rok ochránení pred všetkým zlým a dobrý a sladký ako ten medík, Tereska. Poďte mi pomôcť s cestom na opekance. Aj tie na Vianoce robievame odjak živa. A upečieš aj ten veľký okrúhly koláč, na ktorom sú hrozienka, orechy, magle, kvar aj tvaroch? Zabudol som, ako sa volá. Štedrák. Ten sa piekol preto, aby sa na poli po celý rok darilo. Príprava jedla na štedrovečerný stôl bola veľmi dôležitá. Varili sme jedlá zo šošovice, aby bolo v dome toľko peňazí, koľko bolo šošovice v tanieri. A mali ste pod stromčekom zaveseným nad stolom aj darčeky? Pravda, že mali, hoci boli veľmi skromné. Babka Betka,
Daroval ti detko Martin ten zlatý prstienok? Zasnúbili ste sa? Veď si o tom prečítajte. Samko, rýchlo, som zvedavá. Nadišiel štedrý deň a ja som ešte stále nemal darček pre Alžbetku. Po gazdovi Radolskom ako by sa zem zľahla. Ak som nechcel popýtať Alžbetku o ruku bez prstienka, neostávalo mi nič iné, iba sa za Radolským vybrať domov a dúfať, že ho tam nájdem. Gazdov dom bol ponorený do tmy. Zdalo sa, že nie je doma. Odrazu sa predo mnou ako duch vynorila akási tajomná postava. Gazda, to ste vy? Učiteľíčko, u mňa doma som iba ja doma. Hádam, ste sa len nepreľakli. Veď tu máte tmu ani v rohu. Čoho sa bojíte? Nemáte čisté svedomie? No, ja mám, ale vy si trošku svedomie spýtujte. Ja? A to už prečo? Nezabudli ste na nič, čo ste sľúbili? No, čudné otázky máte, učiteľičko. Gazda, či si naozaj nepamätáte, že ste mi sľúbili od zlatníka z mesta balíček priviesť? Fíha! Joj, pravdu máte, ja hlava deravá dubová. Celkom som na to zabudol. No, nuž, poďte so mnou do domu, hneď vám ho dám. Nechal som ho vo vrecku kožucha. Je v komore v truhlici odložený. Dnes nič na klinci visieť nesmie, to by nešťastie prinieslo. Dávajte pozor, aby ste sa nepotkli, lebo ja na štedrý večer ako prvý nikdy nezasviecím. A to už prečo? Jaj, pán učiteľ, o našich zvykoch nič nevie. A mali by ste ku mne chodiť do školy. Ja by som vás všetko naučil. Kto prvý v dedine na štedrý večer v dome svetlo zasvieti, tomu bude po celý rok háveť, muchy a komáre vo všetkých izbách lietať. Gazda. A vy ste na štedrý večer sám? Syn vám nepríde? No, príde, ale až zajtra. A nie som sám. Sú tu so mnou moje kravky, a koníky, no, aj ostatné zvieratká. Ale máte na stole predvoch prestreté. Vy si nedávate na štedrovečerný stôl o jeden tanier navyše? Vždy musíte byť predsa pripravení, že niekto na vaše dvere zaklope a vy ho pozvete k stolu. Opatrne, nie že mi celý stôl zhodíte. Gazda, a na čo máte okolo stola obmotanú železnú reťaz? A pod stolom? Čo je to? Bastri guli, zasatá motika. Dnes by som vám dal veru prasa, učiteľíčko. Prasa? Ďakujem, gazda, ale čo by som s ním... Nie živé prasa, prasiatko, petorko. Každý gazda musí mať pri štedrej večeri pod stolom náradie, aby s ním zdravý po celý rok pracoval. A tá reťaz? Tu si nikdy nezabudnete dať okolo stola, aby sa vám rodina nerozutekala do sveta, no, tak ako mne. Ale aby pokope držala. Počkajte. Hneď vám ten váš balíček prinesiem. Kameň zo srdca mi spadol, keď mi gazda môj darček pre Alžbetku odovzdal. Pekne som sa s Radolským rozlúčil a zaželal som mu pokojné sviatky. Dal som mu slovo, že ho čoskoro navštívim. Prisľúbil mi, že ma do všetkých zvykov, obyčajov ľudu nášho postupne zasvetí, aby som sa ako učiteľ pre ich neznalosť nemusel pred ostatnými hanbiť. Babka Betka,
Aké to bolo, keď ti dal detko ten prstenok a vyznal ti lásku? Zasnúbili ste sa? Pod stromčekom? To muselo byť romantické. Neboj sa, Tereza, aj teba Karolko určite požiada o ruku. V škole na chémii pred tabuľou. Alebo na telocviku pred kladinou. To bude romantika. Prestaň, nekaz to samo. Babi, to museli byť pre vás s detkom krásne Vianoce. Však? Tie najkrajšie. Ani sa to slovami opísať nedá. O, deti, pozrite sa z okna. Čo vidíte? Tmu. Vyšla prvá hviezda, ty hvezdár. Vieš, čo to znamená? Skončil sa pôst. Hurá! Môžeme si dať koláče? Môžete, ale iba po jednom. Potom sa rýchlo umyjete a šup do postele. A viete, kto príde zajtra? Mama! Príde si po vás. Škoda, že tak skoro. Bolo nám tu u teba dobre. Ale keď prídeme na budúce, sľub nám, že si budeme čítať a rozprávať. Budeme. Pravda, že budeme, Samko. O zvykoch, ktoré sa vám možno zdajú nezvyčajné, i o tom, ako sme s detkom Martinom spolu žili. Isto si to zapísal do svojho denníka. Už sa neviem dočkať, babka Betka. Ale nebudeme sa len rozprávať. Budeme si aj variť však. Pravda, že, Samko. Nuž ale, na dnes už stačilo. Ako sa vraví, v najlepšom treba prestať. Tak dojesť, umyť sa a spať.